Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka, kde budeme hrať ideme hrať Dress to Impress. Budeme Brookhaven a asi ideme niečo roleplayovať. Asi ideme byť... Mám nápad. Budeme evil mom. Akože hnusná mama. Zlá mama, lepšie povedať. Čož. Pre dospelých, ktorí pozerajú môj kanál, nikdy nebuďte zlé matky. Moja mamina samozrejme není zlá. Tá je tá najlepšia mamina na svete. Samozrejme je môj tatino. Takže... No, dobre. Samozrejme, ja tu už mám spravený aj outfit, ale ja si dám iný, lebo samozrejme... Prečo nie? Som pila tak trošku minerálku, takže... No, I wanna go in this one. Right? Oh my god, I don't have my hairs. Čo? Prepáčte len. Proste mám strašne rada angličtinu. Nemám... už ich mám. Ideme na to, ľudia. Vlastne napíšeme hi. Hi. Kamo, ain't no way, nič nespravil. On sa mi neodzdravil. Who are you looking for? Man. Nie ste to vy? Dobre, nie. Dobre, zaberme chat a ideme si nájsť barák. Čo keby som bývala tam tak na tej pláži? Ľudia, ktorí nehrajú Roblox, pomeno starší ľudia, ktorí to pozerajú. Pokiaľ ma pozeráte, napríklad ako moji rodičia, v Brookhavene je aj house na beach. Čiže by sa vám mohlo páčiť, keby sme tak reálne mali barák, tak to by ste boli strašne šťastní. Viete, aký to pekný baráček? Už aj češtinu do toho zamiešavam. Jedného dňa si spravím nový kanál a budem reálne v ňom hovoriť po česky alebo po anglicky. Samozrejme budem natáčať aj na tento, keby som mala, ale nebudem mať. Must wait to change your house, you must wait 10 minutes. Dobre, musíme vybrať ten správny dom. Počujete? To je tento. OK. Teraz sa musím pozrieť, ktorý to je. Bo fakt chcem zobrať ten správny. Akože pokiaľ fakt akože nedostajem môj obľúbený baráčik,
Tak pôjdem protestovať na Brookhaven. Viete čo, ľudia, ja vezmem tento. To je taký dobrý vibe. No, to je jeden z mojich obľúbených houseov, takže samozrejme ho zmeníme na Baby Pink. Ej. Dobre, necháme ťa v tejto color, lebo sa mi to nechce robiť. Kamu, ja mám takú peknú záhradku. Ha? To je dobrý hiding spot, kam nemám tu náhodou trezor. Nie, dobre, tak ja odchádzam. Že mňa by zaujímalo, či vôbec má toto dom trezor. Jej, aké pekné. Idem zájsť nejakú peknú izbičku. To není izbička zrovna. Lebo idem nájsť tú najväčšiu izbičku. A idem si ju spraviť krásnu. To je pekné. To má secret kúpeľku. Aha, to je dobré. OK. Ideme si decorate my room. Viete čo? Proste ideme sťahovať veci do môjho baráčiku. Jo, mám tu make-up chair. Nemám, takže si tam idem dodať. A teraz natáčam video. Moja sestra prišla, pozrel sa. Dobre, tak sa nepozdraví ani. Mám si dať túto make-upovú stoličku. Haló? Alebo túto. Počkaj, dám ich obidve sem. A mám to. Mám dve make-up chair a samozrejme jedno veľké zrkadlo sa musím dať. Lebo viete, ja už tu mám zrkadlo? Aha, dobre. Takže zrkadlo nepotrebujeme. Samozrejme nejakú peknú lampičku si musíme dať. Yes. To je strašne dobrý vibe, kámo. Ja mám takú cute izbičku. Toto je reálne najlepšia izba. Takúto izbu nikto nemám. Kámo, chcem takúto izbu v realite. To bolo strašne pekné. Ne, ja som... Dobre, tak to ideme spraviť celé od začiatku. Sem jedna. Sem druhá. Viem, že som to mala predtým naopak, ale takto to je krajšie. Teraz toto. Haló, nie je tam? Nie je tam? No, po 100 rokoch. To reálne neboli 100 rokov, ale to je jedno. Ja vždycky hovorím takéto... blbosti. A samozrejme, čo by to bolo za mňa, keby som nespravila chybu? Čo keby... ja si sem dám tulivak. Kam si dám tulivak? Sem si dám tulivak. Tuto. Jej! Girl, I'm so having a good time. Už zase. Yes, this is the thing. Prečo som tu dala von? Prečo to je vonku? No to je jedno.
Sem dáme fialové. Haló? Huh? Why can't I... si nevšimajte. Hej, lebo keby tu neboli tieto zlé tries. Dobre, ideme znova. Takže. Make-up chair 1. Dobre, nechám to tak. Nie tam. Sem. Dobre. No dobre, tak to není dobre úplne. Neviem, či bolo počuť, jak klikám na to, ale asi tak 3-krát som na to ťukla. Ja, pokiaľ sa ma niekto pýta, či mám problém, áno, mám. Ako hovoríte, že musíte na niečo klikať maximálne tak 3-krát. Tiež. Tak, I don't care. Lebo ja to potrebujem robiť 5-krát. Niekedy. Mám tu Vaňu, mám tu niekde Vaňu, mám tu niekde Vaňu, mám tu niekde Vaňu, mám... Už neviem ani rozprávať ľudia. Mám tu Vaňu? Nie, mám bez sprchovacie kuty. Tak ja akože idem. Nedavím, keď mi príde táto správa. Ideme si dať sviečky k sprche. Jej! Ešte rúžové. A ešte k tomu fialové. A ešte semieny rúžové. Nie, na koberec. Na koberec sa nedávajú sviečky, veď to zapálim. Jej! A teraz keď sem vypnem. Hej. Wait, teraz vypnem. Jej, to je cute. No jedno sprchy. Look at my house. Oh, nie som bola celú noc hore. Tu ani sprchu nemám. Čo je tu? Aha, tu je vlastne... ja mám vlastne garáž. Ja som zabudla, že mám garáž. Čo? Wait, what? To čo je? Aha, tam mám asi barkové motorku. No, ja budem mať koňa. Yes. Wait, ja keď to nechám takto, tak sa mi to niekto môže... No, I don't care. Wait. Počkaj, som spravil burger z mekača. Yes. Dobre. Dobre, toto mám najlepší barák, ľudia. Nikto nemá lepší barák ako ja. Okay. Musíme ísť adoptovať nejaké kido. Takže napíšem do chatu iba, že... ABC for mom. A počkám, keď mi niekto napíše ABC. Komu poďme si kúpiť loď? One. Kamo.
Dobre, ten chat je kamo divný, ja som napísala ABC a nič. Ľudia v týchto dobách už sú divní. Čo hovorím? A ja som človek v tejto... No to je jedno. Dáme si nejaký pekný baráčik. Čik, baráčik. Čo? Baráčik? Chicken? Ňam. Dal by som si chicken, kámo. Hello? No, finally. My boat. Ej. Veď si mi zo tej lode. Už som bola v nej, kámo. No, finally. Tam idem. Choď. Kámo. What is taking you so... Kámo, ja za chvíľu budem robiť anglické video, lebo keď hovorím po slovensky, tak počkajte, ja idem zatrubiť. Sice som už trubila, ale idem zatrubiť znova. Haló? To netrubí. Dobre, kašľam na trub. Kto trubí je truba, ja nejsem truba, takže... To vždycky hovorila moja mama. A, nepísal niekto ABC? OK, tak ideme na spawn. To si nevšimajte. Yep. Kamo. Only you. OK, ideme barákom. Už je noc, ideme spať. Jo, a asi si spravím prácu a všetkým napíšem, choďte do nemocnice, budem pracovať ako nurse. Lomeno pre tých, ktorí sú malé deti. Aha, ja som práve zamkla ten barák. Haló? No? No, thank you. Tak, ideme do mojej izbičky. Vypneme svetla. Kde sa vypínalo svetla na chodbe? Tu. Hej. Turn off. Dobre, tak nie. Tak budete zapnuté. Ideme spať. Dobrú noc. Dobre. Takže ja som išla rovno na spawn. Ideme do nemocnice. Takže... napíšem potom do chatu, že... Kamo! Prvom prišlo totok. Kde? Nie. Kde mám nájsť tu? Ešte kašľu na teba. Nej. Kde mám nájsť práce? No to je jedno, kámo. Kašľam na to. Idem sa spýtať, či ide niekto, že môžu ísť do hospitalu.
Kamo. Keď ste... Keď máte hlavu alebo Počkajte. Musím pre anglickou výuku, to je že ho naučili. V angličtine a ja ho neviem. Kde si. Prečo vždycky, keď ju vládam, tak ju nenájdem. A keď ju nevládam, tak ju nájdem. No, to je jedno. Hospital. Dobre. Wait. Dobre, ja to ešte nevrázim. Nice to meet out. No, that's me. Počkaj, kde ste, kamo, ľudia? Tam bol nejaký človek. Aha. Jednu zmrzku, kde máte zmrzky? Si prosím smaslinu. To je zmrzlina? Dobre. Teraz to je zmrzka. Viem, že to je na dotok, ale... teraz to je zmrzka. Kde je tá karta? To je cute. Toto by som dala mojej maminke, toto. Takejto farbe. Takejto. Takejto. Ne, tej druhej. Tejto. Takto by som ju to dala.
Moja maminka si môže dovoliť také papať. I'm a go work. Pardon. Niekedy mám pocit reálne, že som anglická. Dobre, ďakujem, dovidenia. Ja idem cvičiť do gymu. Počkaj, nevyšiel niekde do hospitalu? Hospital je nemocnica, dobré. Ej, okej. Čo? To čo tam je? Počkaj. Gimme. Poď sem. Dobre, ideme z druhej strany. Tam... dobre, kašľam na to. Kamočovi som dával telefónne číslo. Creepy. Dobre, uvidíme, čo tu ešte všetko je. To je mŕtvola. Dobre, ja myslím si, že by som tu nemala byť. Zajdem radšej preč. A už tam nikdy v živote nejdem. Aha. Dobre, takže tu nikto není. Tu? Nikto tu není. Tu? Ja nejdem. Nej! No schválne, čo má zlomené vzduch? No šup, choď von. Ruku má... Pokiaľ viem dobre, tu má byť modré tlačítko. Teraz. Gravity time on. Service this one. Power offline. A ja chcem online the power. To tak. Jak sa mám dostať späť? Čo by tady to? Nie. Tady to? Tady som dostala asi. Čo? Keď spravím, že pum. Prosím, nech mám tu fire hand. Kamo, chcem ísť po toto. Wait, ja si spomínam, jak tam chodili ľudia. Kamo, prečo neboli svetlo? Toto tak, kde musíš ísť? Do steny. Si sa mal toto glitchnúť nejako, ale... Kamo... Kamo, počkaj, ja sa nebudem. Okej. Tuto nie? Tuto. Tu si sa mal tú kameru, áno, takto bagnúť kamerou. Nie? Či? Áno? Neviem. I want to live one... Kam mohol ľudia pomôcť?
Ľudia, pokiaľ viete, jak sa glitchnúť. Ty čo robia? Áno, poďme dákam. Hocikam. Poďme sem. Sem ideme. Teraz môže vystúpať rýchlo. Vystúpujeme. Aha, tak ešte nie. Teraz vidíme tuto na dovolenke. Maminka? Nie, chcela som sa ťa niečo spýtala, veď sa ja to spýtam osobitne v realite. Nemusím sa zapýtať. Len ja dúfam, že od Ježiška dostanem bobaxy, lebo keď budem mať robaxy, ako poznám viacerých ľudí, ma začnú viacero ľudia sledovať. Ja chcem sem. Hej? Čo tam? Lebo takí sú reálne ľudia. Nie, žiadne peniaze. Nudný. Ja chcem byť dobrá youtuberka, ale na to, aby si bol dobrý youtuber, nepotrebuje žiadne robaxy, výbaxy a také. Je to len blbosť na míňanie peniazy. Ja chcem napríklad robaxy preto, lebo, áno, viem, že to míňa peniaze Ježiškovi, mojim rodičom, alebo tým ľuďom, ktorí vám to kupujú. Ale ja chcem tie robaxy iba na to, lebo mne záleží na tomto. Ľudia, neviem, koľko máme odberateľov, ale budem šťastná, pokiaľ zvládneme aspoň 20-25 odberateľov. Takže pokiaľ to zvládneme, ľudia, ja budem vám tak ďakovať. Pokiaľ jeden deň budem populárna, tak ja všetkým, ktorých poznám a viem, že ma pozerajú, budem ďakovať do konca môjho života. Haló? Jump. Go in. Aha, dobre. Teraz potrebujeme sa dostať tam do toho hrádu. Čo hovorím? Bagneme sa tam, alebo poďme nájsť nejaký barák a budeme kradnúť. A navyše tam je človek v tom hrade. Prečo idem k škole? Ja chcem ísť tam. Haló, čo stojím? Dobre. Vyťahneme nejaké dobré nejaké dobré auto. Toto je cool. To chcem. Prečo mi to nefunguje nikdy? I'm just trying to be nice. Ja asi fakt začnem robiť anglické video, ľudia. No to je jedno, idem hľadať nejaký barák, ktorý viem, že má trezor a viem, kde je ten trezor, takže idem hľadať barák. Dobre, tak pum, som nabúrala trošku. Don't tell me. Ježiš, to nebol môj favorite house, toto je môj favorite house, ale to neviem, kde sú. Dobre, všetko, čo budem potrebovať na toto. Ja som sa zlakala, že dáme to baba. Yeah. Sleeping bag.
a bomba. Neviem, trošku sa to mojej mamine nebude páčiť, že používam bomby v hre, ale maminka, ja spravím všetko preto, aby tí ľudia... No, dobre, nie úplne všetko, ale všetko, čo sa dá spraviť na Robloxe, spravím preto, aby som mala veľa odberateľov. Lebo z toho budem mať YouTube money. Neviem, síce na čo som YouTube money, ale YouTube money sú dobré. Neviem, či sú, alebo nie, ale sú. Chápeš? Haló? No super, kámo. Dobre ľudia, tak ja končím dneska a hoďte like, odber a vidíme sa v ďalšom videjku. Pa, pa.